Mám tu pre teba exkluzívnu lákavú novinku High Protein banánový drink z Lidla. 35 gramov bielkovín vo fľaštičke. A idem ho skúšať. Mal som ten jahodový, recenziu nájdeš na profile. A teraz si idem dať ten banánový, že teda reku aký je. Len dúfam, že som ho zás nerozmiešal príliš veľa. OK. Poďme na to. Vonia to celkom dobre. Ináč, vonia to jak banánky v čokoláde. Vieš, čo je ten cake z banánky v čokoláde? Tak to presne vonia. No ale fakt, úplne mi to vonia jak banánky v čokoláde. Vôbec není umelý. Vôbec nechutí tak umelo, jak chutil ten jahodový alebo ten čokoládový. Je taký fajný mliečný, taký smotanový. Fakt, že jak mlieko to chutí. Fakt, jak banánové mlieko. A není to ani veľmi sladké. Povedal by som, že to fakt, že akože tak akurát, že decentne sladké, alebo by som to povedal. Dávam tomu 10 z 10 kvôli tomu, že to chutí a vonia neskutočne. Vôbec to nie je umelé, je to akurát sladké, prirovnal by som to k tomu vanilkovému drinku. Má to dosť veľa bielkovín per botel, neostáva ti nič iné, iba si to kúpiť a vyskúšať.